Catering. Ja mám rád, keď tých ľudí, čo, s ktorými robím ten film. Skoro pri každom filme sme mali dobrý štáb, príjemných ľudí. To ja asi na tom filme mám najradšej. Možno aj preto tie filmy robím. Že ten proces, tá hra, ktorá trvá tých 30 dní, je niekedy zaujímavejšia, ako ten výsledok. Teraz nemyslím, ako že by to bola len zábava. To skúmanie rôznych možností, teraz myslím aj tých situácií, vzťahov, tých postav pred kamerou. Ale aj to, ako tú realitu zaznamená, to je strašne zaujímavé. To je ako keď kreslíš, musíš sa na tú realitu pozorne dívať, aby si ju nakreslila, aby si ju spoznala. A s tým filmovaním to je to tak isto, že keď ju chceš rekonštruovať, musíš ju najprv pochopiť. A preto mám ten proces strašne rád. A keď to robíš s tými príjemnými ľuďmi, je to strašne zaujímavé.